Príjemný dobrý večer prajem. Na dnes som pripravil jednu takú celkom zaujímavú záležitosť. Všetky naše portfólia sú stávané ako akciové portfólia, aby sme dosiahli čo najväčší profit a ponúkame ich vlastne klientom, ktorí majú investičný horizont okolo 15 rokov. Sem tam sa ale stane, že natrafíme na klienta, ktorý povedzme je citlivejší na riziko, nechce, aby jeho investícia kolísala, alebo jednoducho potrebuje svoje peniaze uložiť na 3, 4, 5, 6 rokov. A pre týchto klientov sme zatiaľ nemali žiadne riešenie, a preto som sa pozrel trošku podrobnejšie na portfólia, ktoré budú kombinované akcie s dlhopismi. Porovnal som všetky tri, urobil som vlastne tri také základné. Portfólka, jedno je 100% akciové, jedno bude zmiešané, čiže 50% akcie, 50% dlhopisy. A jedno bude dlhopisové, tam najvýhodnejšie vychádza pomer 25-75. Tak sa pozrieme na jednotlivé tieto portfólka. Najprv máme 100% akciové. Aby sme to mali ľahko porovnateľné, tak všetky sú simulované na rovnakom období zhruba od roku 2000 5 po súčasnosť a vložili sme na účet 10 000 dolárov. Akciové portfólio nám dosiahlo taký štandardný výkon 10,69 a na konci obdobia sme mali zhodnotenie 63 000 dolárov, čiže štandardne ako sme zvyknutí na naše akciové portfólia. Tu je rozpis, ako sa darilo v jednotlivých rokoch. Takže začínali sme v roku 2003 ziskom nejakých 28% potom boli zisky nižšie v roku 2008 sme sa prepadli na nejakých 30-35% potom nám vlastne výkon kolísal ale boli sme plus minus v pluse v roku 2018 zase mali prepad a v roku 2019 sme mali okolo 30% je to vlastne modelované na, na SP500 Ďalšia zaujímavá vec čo je je porovnanie časových období čiže jednoročné, trojročné, 5-ročnice, 7-ročnice, 10- a 15-ročnice. Ako vidíme vlastne v tejto 14-ročnej histórii, 1, 3 a 5-ročnice je možné, dosiahli sme vlastne aj záporného výsledku. Čiže je možné pri investovaní na 5 rokov, že vlastne budeme v mínuse. Ale žiadna 7, 10 ani 15-ročnica už nebola v mínuse a priemerné výnosy sme dosiahli okolo 10%. Najlepšie bolo niekde 55-25%. Takže 100% akciové portfólio vieme predávať alebo ponúkať jedine tak, že vlastne klienta zaviažeme na dlhšie obdobie. Zmiešané portfólio obsahuje 50% akcií a 50% dlhopisov. Aktuálne vychádzajú najlepšie európske dlhopisy, európske štátne dlhopisy, 7 až 3-7 ročné. Výhodou ETF, ktoré tieto dlhopisy pokrýva, je to, že nemusíme uvažovať nad tým, ktoré dlhopisy tam dáme a kedy vlastne vyexpiruje ich doba. Jednoducho robí to za nás správca toho ETF, -ka. v tomto prípade myslím, že to je iShare ETF. -ko. Takže... Situácia je rovnaká, vložili sme v roku 2003, sme tam vložili 10 tisíc dolárov, zhodnotenie sme mali 41, porovnaní s nejakými 60 tisíc na akciách, je to približne 2 tretiny, priemerný zisk okolo 8% a maximálny prepad sme mali 20%, pri akciovom bol maximálny prepad 50%. Čo sa týka rokov, výnosy sú samozrejme nižšie, ale môžete si všimnúť, že samotné jednotlivé výsledky rokov sú pomerne vyrovnanejšie. Vlastne to, tá dlhopisová čiastka nám to, tie veľké výkyvy akciové portfólia krásne vyrovnáva. V roku 2008 už nemáme prepad 35%, ale nejakých 8% a zase čo sa týka jednotlivých období, čiže pri zmiešanom portfóliu už aj na 5 rokov máme možno za posledných 14 rokov nebola žiadna 5 ročnica, ktorá by bola stratová. Čiže jednoročnica, trojročnica áno, 5 ročnica nie, 7, 10, 15 samozrejme už sú teda ziskové a najmenšie, najhoršie výsledky, čo dosiahli, bolo nejakých 6,62%. Priemerné zhodnotenie je plus minus rovnaké, ale ustálilo sa nám pri najdlhšom období na 7,5%. No a posledné dlhopisové portfólio. Tu som sa pokúšal nakombinovať alebo nasimulovať aj dlhopisové, ktoré by obsahovalo 100% dlhopisy. Ale veľmi zaujímavé bolo, dosahovalo horšie výsledky ako toto kombinované, kde je stále 25% akcií, ktoré nám vlastne to portfólio ťahajú do plusu a 75% dlhopisy, ktoré to portfólio krásne vyrovnávajú. Opäť vkladáme 10 000 dolárov, zisk máme 31 000, čiže dosiahneme zhruba polovicu výkonu, polovicu výkonu akciového portfólia. Priemerné zhodnotenie per annum je 6,5% a maximálny drawdown, čiže prepad pri najhoršom stave je nejakých 7,9%. Čo sa týka rokov všimneme si napríklad rok 2008 od roku 2003 v podstate do 2018 máme všetky roky ziskové teda v zisku zisk alebo strata v tom roku 2008 bola úplne minimálna keď tu máme 2,5% a toto mohlo byť nejakých 0,3% ale aj zisky samozrejme sa pohybujú medzi, ja neviem, medzi 5 a medzi 12% takže nie sú to vysoké zisky, ale sme vlastne celý čas v pluse. No a tu už je zase zaujímavá tabulka jednotlivých období. Čiže ak máme klienta, ktorý potrebuje peniaze uložiť na kratšie obdobie, napríklad na 3 roky, je možné mu ich uložiť do tohto portfólia a samozrejme dosiahne vyšší výnos, ako keby to mal na bežnom účte v banke. Minimálne mu to ochráni pred infláciou, ale bude tam mať aj nejaký, nejaký zisk, nejaké zhodnotenie priemerne sa nám to zhodnotenie pohybuje okolo 6,2% per annum a vlastne povedzme, naj, pri tých trojročných obdobiach sme mali najhoršie obdobie 2,62%. Takže nízke zhodnotenie, nízke riziko, má to samozrejme svoje opodstatnenie. Tu sa mi ešte podarilo, tu som porovnával v predchádzajúcich, eh, predchádzajúcich grafoch konkrétne dve etf Bolo to SP500 versus európske štátne dlhopisy. A tu vlastne porovnávam len všeobecné, tzv. všeobecné aktíva, kde môžem nasimulovať dlhšie obdobie. Je tu niekoľko zaujímavostí. Prvá je tá, že porovnávame zase akciové 100% zmiešané 50 na 50 akcie dlhopisy a potom vlastne dlhopisové 25 akcie, 75% dlhopisy. Opäť dávame 10 tisíc, len porovnávame za 49 rokov. Na prvý pohľad je tu veľmi zaujímavá vec. Akciové portfólio dosahuje priemerné zhodnotenie per annum 10,73. S tým sme akože celkom v poriadku, na to sme zvyknutí. Avšak už miešané portfólio dosahuje 9,36, čo je veľký nárast a takisto dlhopisové, čiste dlhopisové portfólio dosahuje zhodnotenie per annum za 49 rokov 8,29%. Hneď vám vysvetlím, čím je to dané, ale to je vec, ktorá mňa osobne tiež veľmi prekvapila. Čo sa týka prepadov, približne rovnako ako pri tých kratších obdobiach, pri plne akciovom máme 50% maximálny prepad, pri 50 na 50, pri zmiešanom portfóliu 23% a pri portfóliu, ktoré obsahuje 25% akcií a 75% dlhopisov, je to 12%. Tu máme graf, kde je to vlastne zobrazené graficky. Modrá čiara je akciové portfólio, 100%, červená je kombinované, 50 na 50 a oranžová je portfólio, ktoré nazývame dlhopisové. No, zaujímavá vec je na tomto grafe, kde farby vlastne farebný kľúč je rovnaký, modrá akciová, červená zmiešaná a oranžová dlhopisová. Všimnite si, že v rokoch 80. a 90. -tych rokoch dosahovali dlhopisy výborné, výrazné, dá sa povedať podobné zhodnotenia ako akcie. Je to neuveriteľné, ale vtedy v podstate aj dlhopisy ako investičné aktívum sa dali krásne používať ako sme sa blížili, alebo ako sa blížime k súčasnosti, ten výnos tých portfólií, ktoré obsahujú dlhopisy, je stále žalostnejší a žalostnejší. Je to dané tým, že z časti to ovplyvňujú úrokové sadzby, ktoré držia banky v poslednom čase veľmi nízko. Napriek tomu si môžeme všimnúť jednu zaujímavú vec, že portfólia, ktoré sú koncipované ako dlhopisové, to je táto oranžová línia, si aj v minulosti udržiavali takmer vždycky kladnú bilanciu. Toto máme rok nejaký 94, kde bolo malý mínus. Ale tuto keď pozriete ako kolísev napríklad v roku 2000 dotkom bublina, v roku 2000 konkrétne dlhopisové portfólio vykázalo profit. V roku 2001 malý profit, 2002 tiež malý profit. A akcie, akcie boli v prepade. Máme tu rok 2008, akcie v prepade skoro 40%, dlhopisové portfólio v malom pluse. Takže tu vidíme, že tie dlhopisové portfólia samozrejme majú svoje opodstatnenie, aj keď z dlhodobého hľadiska, keď sa na to pozrieme z hľadiska tých 50 rokov, tak pri akciovom máme zisk 1,5 milióna a pri zmiešanom 820 tisíc a pri tom dlhopisovom 500 000 čo už vlastne je len jedna tretina. Čiže čím dlhšie obdobie, tým sa nám ten rozdiel vlastne rapidne zvyšuje. No a ešte potom vlastne posledná tabulka za 49 rokov obdobia. Čiže znova sa dostávame k tomu, že pri akciách potrebujeme aspoň 15 ročnicu. Za posledných 50 rokov bola aj stratová 10 ročnica, ale nebola žiadna 15 ročnica stratová. Proste všetky boli ziskové s priemerom okolo 11 Zmiešané portfólia, dostávame sa k tomu, že potrebujeme aspoň 5 rokov, aby sme mali v podstate historickú istotu, že budeme mať toto portfólio v pluse. A pri v dlhopisových portfóliách sa dostávame za tiež k 5 ročníci, ale v podstate už tá trojročnica tam je najhorší, najhoršie zhodnotenie, to 0,04%, takže aj z toho dlhodobejšieho hľadiska môžeme považovať to dlhopisové portfólio tak, že uložiť do ňoho investíciu na 3 roky je relatívne veľmi bezpečné. Takže to je odo mňa všetko, dokument prikladám, ďakujem za pozornosť.